ty moja študentička malička, ty rozkošňatko moje, a ja keď vidím tie tvoje študentské kozy, tak mám chuť s tebou okamžite urobiť stretávku, ale v posteli moja. Alinko, ty zikáneš. Ale teraz ma chvíľočku nechaj, musím rozmýšľať, či si kúpim na tú stretávku šaty od Versáčeho, alebo od... Lagerfeld? Joj, kúp si, aké chceš, moja. Hlavne, aby sa hodili k smokingu. Prečo? Jak prečo, však budem mať na sebe smoking. A kde? Jak kde, však? Na sebe, na plecách a tak? Čo na tej stretávke, predsa, ne? Aha. No... Ale to sa nehodí, Alinko. Vieš, ty nosievaš na spoločenské akcie... smoking? No a na stretávku sa smoking nehodí, vieš? Nevadí, moja, kvôli tebe urobím výnimku a dám si obyčajný oblek. No, Alinečko, ale však prečo by si to robil? Však ja tam môžem ísť aj sama, ne? Však tam bolo napísané, že môžem dojsť aj sama. No, jak sem, ale však tam bolo aj napísané lomeno s partnerom. Alinečko môj, brusinečko moje, čo by si ty tam robil? Však to sú takí obyčajní ľudia, však víš, aké sú moji spolužiaci. No to neviem, ale veľce rád sa dozvím, aj dobre to robíš. Vieš, to sú takí obyčajní, nudní ľudia, však akže o čom by si sa s nimi rozprával? Jak o čom, však ja tam budem sedieť a budem ich počúvať. A v príhodnej chvíli im poviem, jak sa silno ľúbime, jaj. Jaj, aké šťastie ťa postretlo, že si ma stretla. Mrkvička moja, neviem, či je to dobrý nápad. Nebudeš preto zabíjať večer s takými obyčajnými ľuďmi. Porozmýšľaš o to? Dobre, moja, porozmýšľam, ale teraz ne. Lebo teraz sa mi všetká krv z hlavy nahrnula do mrkvičky.